15, na koľko som dotiahnutý, ale jebe mám to. 10. Piči. 2, 1, štart! 50! Bude ľavá 3 ako 2! Ľavá 3 ako 2! Za ňou bude... Vidíš ľavú 3 ako 2, za ňou práva 2 rež! Práva 2 rež! Ľava 3 minus, ľava 3 minus, bordel, práva 2, do pravej 2, práva 2 a už vidíš ďalšiu pravú 2, za ňou ľava 3 zavre, za ňou práva 4 plus, práva 4 plus, za ňou bude práva 4, wow, práva 4, šmika, práva 4, v pohode, nič sa nedeje, ideme, práva 4, a za ňou bude ľava 2. Budeš ju rezať po ľavu 4. Ľava 2. A rež po ľavu 4. Vidíš ľavu 4. Bude ľava 5. Rež po ľavu 5. To rezní a to je ľava 5, čo vidíš. Dobre. A bude práva 4, 5. Wow. Pohoda, dobre. Dobre, pekne. Poď. Práva 4, 5. To bude 5, toto. Vieš, to zavre. A veľa kamienkov, takže bacha. Ľava dvojka a za ňou bude práva 2-3, práva 2-3 toto je, že ona je to trojka a bude 200 cez horizont a potom pozor, práva 2-3, práva 2-3, už vidíš pravú 2-3 a ľava 5 bude pri značke, to je ako trojka, to je 5 toto. To je 5, hej? Mala by byť podľa rozpisu. 5, 5 a vidíš, aha na ňu, aha na ňu sviňu, aha na ňu. Bude ľava 2-3. Ľava 2-3. A potom práva 2 do pravej 6. Bacha. To je moja obľúbená kombinácia. Áno, a teraz poď pekne, dáme ju. Nazdar. Práva 6, paráda, ľava 2. Ľava 2. A ďalšia ľava 2. Práva 2, už vidíš pravú 2. A za ňou ľava 2 minus. A budeš rezať až po turčok. Rež po turčok. A práva 1. Bacha, práva 1. Pôjde. Práva 2, ľava 2, rež plot. Rež plot, ľava 2. Oj, pneumatiky, pozor, popri plote. Práva 2, 3. Oj, ha. Práva 2. Bude ľava 2. Práva 2, ľavu 2 vidíš. Ľavu 2 vidíš. Práva 2, rež. A potom bude ľava 2, retarder zprava. Von z dediny. Retarder, zprava, von z dediny. Zprava a von z dediny. Dobre, práva dvojka. Počúvaj ma, hej, sústreť sa, pohoda, ideme. Práva dvojka a bude potom ľava dvojka pluska. Hej, čiže môžeme jebať tomu. Potom okolo pneu bude ľava 5 rýchla, čiže nebude taká rýchla, hej. Budeme zvonka ju musieť dať, nie znútra. Dobre, a práva dvojka pluska bude. Poď, jebme tomu. A za ňou ľava jedna rezať, čiže pohoda, ľava jedna rezať. Dobre, šestne! Dobre, ľava jedna rezať, potom pozor, práva peťka, ale pneumatiky budú. Pneumatiky budú, čiže zvonka. Práva peťka rýchla, ale pneu. Práva peťka. O, dobre, ľava jednotka, rež. Ľava jedno, práva dvojka rýchla, pluska, hej, čiže taká dlhšia nejaká. Dobre, ľava peťka rezať, ale pozor, bordel. Hej, máš ju reznúť, ale bordel je. Wow, dobre, poď. To sa mi páčilo. Práva 1 plus. Práva 1 plus a bude ľava 2 minus a do pravej 5 rýchlej. Ľava 1 a do pravej 5 a tu do pneumatiky bacha. Dobre, bude ľava 2 rezať. Wow, tak to bolo dosť na kokot. Ľava 2 rezať, práva 2. Ľava 2 plus rýchla. Dobre, pekne, stovka rovno. Stovka rovno a bude ľava 2 plus. To je ona asi. Toto je rovinka ešte len. A ľava 2 plus už ju vidíš. Ľava 2 plus. Dobre, dobre, ľava 2 plus. A ľava 3 bude za ňou. Dobre, to nie... trošku, dobre, troška iba. No, nech zase. Čo, koľko čtvrky. Práva 2, 3. Práva 2, 3. Dobre. Práva 2, 3 a bude práva 2 plus full. Full. Full, na piči, ide full. A ľava 3 ako 2, pozor, toto je trojka ako 2, hej, čiže je pa... Zabrzdíme. Koľko štrku? Čo to tu doniesol? Práva 3 rež. Práva
Opa. Ľava 4, nie, sorry. Sorry, stratil som sa. Dobre, ide. Ľava 2 rýchla, pravá 1 fúlka, pravá 1 fúlka. A potom pravá 4, odbočujeme do pekla, zlý asfalt. Pravá 4, odbočujeme do pekla, zlý asfalt. Zlý asfalt, teraz tomu môžeš jebať. Toho poznáš. No piči, chudák. Môžeš tomu jebať a pozor bordel a teraz bude retard. Prebrzdi pri značke, prebrzdi pri značke. Práva 3 minus. Práva 3 minus, ale dávaj pozor, bo to tu nebude pár zbrzdiť. Práva 3 minus, dobre. Práva 3 minus, za ňu bude ľava dvojka. Rešpo, pravú trojku. Práva trojka, vpredu ju vidíš, práva trojka, opatrne. Dobre, práva 4 bude. Práva 4. Ľava 3 dlhá, ľava 3 dlhá. Tu opatrne. A potom práva trojka. Dobre. Štrk. Ľava 3, 4. Toto je 4, hej, 4, pozor. Práva 4. A za ňou ľava 3. Za ňou ľava 3. Dlhá skoro vrátak. Toto je dlhá skoro vrátak, hej. No, pozor, vráti nás. Vráti nás, práva dvojka za ňou bude. Pravú dvojku vidíš. Opatrne. Ľava trojka. To je trojka toto. Práva jedna do pravej dve. Práva jedna do pravej dve. Práva tri minus. Práva, spáza, pozor, opatrne. Práva tri. Ľava štyri. Ľava štyri bude bordel. Bordel bude zrejme. Dobre, trochu som sa vydýchal, ideme. Ľava dvojka. Pohodička, ľava dvojka. Dobre, práva 2, 3, dlhá, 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 pozor na ňu a bordel jamy, bordel jamy. Ľava 2 ako 1, toto je dvojka, hej, pozor na ňu. Ľava 2 ako je práva 1, vidíš pravú 1 a potom práva dlhá, dlhá, veľmi dlhá, práva 2, 2, práva 2. Tam trojku neurazíš sa, hej? Nie, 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 pohoda, pohoda, dobre nám to ide. 50 dierí, ľava 2, ľava 2. Práva dvojka, ára, práva dvojka, práva dvojka. A ľava 3, 4 bude. Ľava 3, 4. Ľava 3, 4. Práva 2. Pohoda, pohoda. Práva 2, extrémne dlhá. Teraz je taká oddychovka, nemusíš ju počuť až tak. Oddychni si keď. Práva 2. Hej. A bude ľava 1, práva 1, rezať. Ľava 1, práva 1. Vraj, no. Ďalej, ľava 3 ako 2, sorry. Som sa pomýlil. Práva 4, dlhá zavrie. Táto je dlhá, zavre, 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 zavre. Zavre, zavre, zavre. Ľava 1, reš, pre ľavu, ľavu 5, ľava 5. Ľava 5, ľava 5, ľava 5. No pome. Haha, paráda, práva 6, rýchlejšia. Trošku rýchlejšia. Tak až taká nebola, no dobre. Dobre, ľava 3, 4, reš. Dobre, dobre. Toto režni a práva 1 bude pohoda. Práva 1. Dobre, práva 2 reš. A ľava 4, ľava 4, sorry, som vyhodený z miery trošku. Ľava 4? Hej, to je 4, ľava 4. Dobre, si v strese? No hej, lebo práva 3, práva 3 zavre. Máš byť v strese. Práva 3 zavre, 4, hej. Pozor na ňu. Zatvára? Hej, táto zavre. A nie, však nezatvára, hej. Tá nie, tá iba, že hej, 50. Kamarátka moja. Práva 1 bude. 50 a práva 1. Potom ľava 4 bude, takže bacha, hej. To je 4, ona sa tvári jak 3, ale je to 4. Dodáme si jedničku, nie, netreba jedničku. Dobre, práva 2. A ľava 4 bude, pozor. Áno, áno, dobre. Práva 3, práva 3. Dobre, a za ňu práva 4, takže pozor. Toto je 4, hej? Áno, 4. Áno, 4, to som vám zranili. Dobre, 50. A potom bude práva 2 do ľavej 2. Čistý bordel, bacha, bacha, bacha. Čistý bordel, vravíš? Hej, čistý bordel. A dobre. Ľava, ľava 2, to je ľava 2 a teraz bude práva 2 zúženie, bacha, zúženie, zúženie, pomaličky. Trafíme sa, trafíme sa. Ale, ale, Adam, áno, dobre, poď. Ľava 1, 2, 3 a potom bude ľava 2 do pravej 4, ľava, pravá 4, už vidíš pravú 4, bacha, a potom ľava 3 zavre, šmíka veľmi. A to všetko šmíka už. Tak som videl, ľava 3, ľava 3 a zavre, ona zavre táto. A to sa zvára, hej? Hej, aj šmíka veľmi, veľmi šmíka vraj. Tu sme defektovali. Práva 2 šmíka, práva 2 šmíka. Práva 2, ľava 2. Práva 2. Ľava 3, 4. No, ľava 3, 4. Brzdíme, bacha, bacha. A 60, práva 2. Ale bacha brzdí, hej?
Dobre. Ľava 3, ale bacha tiež na ňu, šmýkať ma. A bude práva 6, rozjebané Grécko stále, šalené úplne. Pičovina, to je jak ručná brzda toto. Dobre, pekne, práva 2, 3. Dobre. Práva 2, 3, poď pekne. Práva 2, 3, dobre, bude ľava 2. A režiu až po právu 4, ako 2, bacha brzdi. Tam na konci je práva 4, ale vyzerá jak 2, bacha, budeme brzdiť, vidíš ju. Pravá štyrka, úzka, brzdí, brzdí, brzdí. Ľava štyrka. Pravá 2-3. Dobre, pohoda, paráda. Pravá 2-3, pravá 2-3, hej. A ľava šestka bude. Ľava šestka, vráti nás. Ó, dobre. Pravá 1, pravá 1. Ľava 2. Ľava 2. A za ňou pravá 2-3 krátka. Pravá 2-3 krátka, čiže to je trojka. Oh. Pekne, dobre, kľudne, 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 kľudne. Reš po ľavu 3, ľava 3, hej, opatrne, krátka. Ja som rezal všetkým, čo som tak som videl, práva 2, dobre to bolo, ľava 2 reš a práva 6 potom, takže neponáhľame sa. Práva 6. To inak by bola jaká pekná, jaká pekná ona pre divákov, ale nikto sa nedíval. Bude ľava 3, pohode, pohode, poď. Ľava 3, práva 3, rezňu. A ľava 2 za ňou. Ľava 2 a bude práva 2 a zase ju reš. Toto reš, hej, pravá dvojka, ľava šestka bude bacha, hej, ľava šestka. Dobre, pravá dvojka a bude ľava dvojka, vraj iba dvojka to je, ale nejaký bordel vyhazaný. Pravá 2-3, pravá 2-3, ľava 3, rozjebane, strašne rozjebane. Pravá 2, reš po ľavu 3. Ľava 3, už ju vidíš, diváci sú pri ľavej trojke. A bude práva... Toto je zádym do ryti. A práva šestka mokrá. Práva šestka mokrá, bacha. Práva šestka mokrá. Práva 3-4. Práva 3-4. Čiže to je štyrka toto, hej? Dobre, dobre, berem. Dobre, 40, ľava šestka. To je šestka tam. Dobre. Pekne. Šestky ja môžem. Šestky. To je ono, to je ono. Mokré, mokré. Práva 3-4. Dobre, práva 2-3. A prejde do pravej 3, zavre 4, bacha, táto zavre. Práva 3-4, zavre. A kde zatvára, nezatvára? Tá bachára. Toto je čo? Ľava 6, sorry. A díky. Sorry. Pre, ľava 3, ľava 3. Práva 6. Pravú 6 vidíš? Práva 6 a bude ľava 2-3. Ideš po domček, jak je vnutý, jak je vnutý, poď, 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 poď! Pasa, prežili sme. A už konec je? Dobre, v brzdi bude čekačka.